také. Čaute ľudia, tu je Daminko, dnes kam si ideme zahrať Grow a Garden. Na mňa sa joini. Nie, joini sa kamoško na mňa. Joini sa ty na mňa, lebo ti nedám. OK. Týpek mi tu kúpil nejaké. Takže, tomuto týpkovi, Bastafidli 22, dávame pochvalu. Pretože mi kúpil za 200 robuxov. Čo to bolo? Exotik nejaký. Neviem. Proste je to v tomto, v Grow a Garden. Aj sebe si to kúpil, ale aj mne. A vieš, čo mi z toho padlo? Jak sa to povielo? OK, 56 minút, to mám ešte šancu zarobiť. Čo 56 minút? Nemôžem teraz si dať veci. Kde si? Ktorá je tvoja záhrada? Toto je tvoja záhrada? A mám 7 milión. Ale nemôžem ti dávať teraz veci, musím rýchlo si zarobiť 10 milión, aby som dostal takú jednu vec. Nemáš ani mango. Čiže som ešte trošku... A pozri, čo mám za kokonát. Pozri sa na môj. No a... Čiže som ešte trošku stále lepší. No pozri sa na moje prachy. No, na to sa môžem pozrieť, ale ja som ich minul všetky. Ja som ich mal predtým 5 milión. No a? Stále ich mám viac. Ale... Víš, koľko som mal úplne na začiatku? 12 miliónov. Len som si ich musel proste minúť na tie, jak sa to povie, tie vzadu som si na polievanie. A teraz ich mám 0, lebo jedno stojí 50 000. Edko som si No. Lebo si... Čo si to povedal? Že si Elko, sa pozri na svoju záhradu a na moju. No, moja je lepšia. Moja. Hej, napíšte do chatu, ktorá je lepšia, do komentáru. To moja nemôžu. alebo Damianova. Nemôžu. Dajte subscribe jak Damianova a like jak moja. OK. Som zvedavý, koľko to bude mať subscribe. 56 000 zlotých. Takže pokiaľ to bude viacej, prosím, dávajte veľmi veľa subscribov. Za chvíľu sa blížim ku 50. Mám ich 42 či koľko. Počkať, mal by som tu mať aj mango? Nebol tu mango. No to je jedno. Mango. Dobre, nespievaj, to je brainrot. To je brainrot. OK. Mango. OK. Skibidi toilet. Skibidi no. 4 000. Počka, FC, kedy to končí? Akože ja potrebujem kupovať CD, kamoško. Za 1 minútu, čo je tu? Čo je v sídoch? Tomato. Ňam, berem. Ale tomato není dobré. Keby tu je ten grape seed, tak by som bol najšťastnejší na svete. Môžem nejaké veci a potrebujem rýchlo 10 milión. Kamoško. A dám ti z toho veci. Budem ti dávať z toho veci. OK, ale mne tu teraz nič moc nerastie. Mám ti dať všetko, čo tu mám? No, neviem. No poď sa pozrieť na moju záhradu. No idem ti nazbierať kokonaty. Akože, není to zlé, ale... Je tu teraz to extrémne málo. Takže... Možno ti dám pár kokonatov. Kde si? Kde sa žiako? Počkaj. A jak môžeš získavať tie rastliny, akože tie egg? God only get... War! Take this gold. Ja to mám rainbow! Robíš si zo mňa? Hand. Show me the shop. To idem rýchlo predať.
Koľko to stojí? Golden plants. Your... Rainbow Lollipop. Nice. Čo je šope? 2 milióny. Berem. Nič tu není dobré. Nič tu není dobré. Nič tu není dobré. Malý poštár. Fucking 5000, posledných 5000 a mám na to. Chceš? Netreba. OK. A potom mi budeš dávať veci. Pozri, koľko mám peniazy. 3, 2, 1. Keby ti to dal... Keby si to dal 4999, to by bol top. Na ten $1. 9 milión 9. Mám to. Pozri sa na moje... A teraz mi okamžite pomáhaj. Počkaj, čo si pozriem. No, pekné. Ty si klamár. Čo? Pozrite sa, koľko mám many. 1400 máš, kamoško. A čo máme? Prečo si mi klamal, že máš 10 miliónov? Ale však som si to kúpil. Aha, dobré. Máš šťastie, mal som sa dívať predtým. OK, a teraz mi naval kokonty. Tu máš golden čum, to je dobré. Halo, tu máš golden. Kde si? Tu máš golden. To je čo za seed? Kaktus seed. Toto? Myslíš? Toto. Za tých 10 milión. Toto je za tých 10 milión. Helpneš mi s tým? No. OK. No je to teraz v tom Easter shope. Máš odomknutý Easter shop? Nie, nemám odomknutý Easter shop. Tak nazbieraj si zlaté veci a potom to daj tej pani. Kamoška, ty mi musíš dávať zlaté veci. Ja potrebujem nejakú zlatú... Oh, tu je zlatá blueberry, kamoško. Berem. A chod to dať tej pani. Daj, že take this golden plant. OK, čo tu mám ešte? Gold. To je gold? Nie, to není gold, to je normálny corn seed. OK, idem za ňou. Idem za typkou. Idem jej dať gold blueberry, ktorá má 20 kg. Tak chceš? A ona potrebuje 30, halo. Golden plant. What the hell? OK, tak potrebujem nejaké ďalšie blueberry. Berem. Ja potrebujem blueberry. Alebo aspoň nejaké také golden. Prečo som ti dal všetky? Golden tomato. Mám golden veci. Čo? Mám 2 golden veci. Damian, poď teraz a splníme quest, ktorý ti dá 50 bondov. OK, ale ja chcem teraz akože toto. Grow Garden. Áno, pretože teraz tam mám čosi dobré. A chcem ten shop. Poď rýchle ten quest. Ale prečo? Tak ja budem mať 50 bondov. Ešte 20, what the hell? No, to je jedno. Ja ti dám zlaté veci. OK, počkaj, koľko váži? Ešte mám pre teba veci. OK, idem. Lebo pamätáš si, jak som ti ja pomáhal? A teraz na oplátku. No, a máš to tu celkom pekné, ako žobro. Jak tu máš ešte niečo? Wow! Toto jej dáš. Cactus fruit. Toto jej dáš. Corn gold. A to je všetko. Chodí to dať a budeš to mať otvorené. Gold cactus. Kámoško. Neverím, že potrebujem gold veci. Ja som ich nikdy nezbieral. A
teraz ich potrebujem. No to nie. Ja sa nejdem dívať na shop. Bambusy a to je všetko. GG. 21. Damian, ideš teraz hrať? Teraz nie. Ešte potrebujem 19 kg. Tu Tak nič. poď sa nejak. Wow, čo tu je bambu? Máš zlaté veci? Skúsim nájsť zlatý kokonat. Kokonat. OK, tak ja idem zatiaľ do... Sem dávať, bro. Ja sem idem proste dávať bambusy. Nič nemám. Bro, to je set. Chceš nejaký sprinkler? Nie, ďakujem. Sprinkler si môžem kúpiť hoci. Sprinkler za 500 000. Nie, díky. Však tu máš kopu zlatých vecí, aj rainbow. Tu máš zlatú vec, Kde, prosím ťa? tuto. To je blueberry, prosím ťa, blueberry. Blueberry sú mi na nič. Kde mám ešte golden? Hľadaj. Kámoško, to tu nenájdem. Prečo som si kupovala tak milión... A to už je... Keby mám golden mango, tak to mám vyriadené. Kámo, ja to tu nikdy nenájdem. Chceš vec za 100 000? Čo? Chceš vec za 100 000? Chceš vec za 100 000, 108 000, 118 000? Chod to predať. A čo mi to bude? 143 000. A 149 000. Kamaško. Tu ja nemám nič gold. Počkajte, som si to nepredal. OK. Ja tu nikdy nič nenájdem golden. Ja mám 0 veci golden. 0. A teraz musím hľadať len gold veci. Golden veci, kde ste, bro? Kde ste? Gold strawberry. Kedy začne pršať? Konečne. Tak Michal, dáš mi nejaké tie golden veci? Nemám začiaľ. Ešte 18 kg. Ešte 18 kg, kamoško. 19. Počkať, ja ti idem pomôcť hľadať gold veci, lebo ja ich mám 0. Tam už ich v živote nenájdem. Tu máš gold.
Kde? Tu pod za mnou. Tu, kamoško. Tu som vzadu. A nič, idem sa pozrieť na CD. No tak ukáž. Počkám sa díva na CD, že čo tu je zase za nič. Ako vždy. Ona... Watermelon! Stále to To nič. golden. Hej, hej. Tu som. Poď to dať tej pizze, poď. On si tu sem dám watermelon niekde. Však... Papa. Čo? Nič, on máme grať. Kámo, keby tu nájdem nejaké cool veci aspoň. Ale nie. Proste to by mi urobilo najväčšiu radosť. Ešte jednu gold vec a končíme. Súhlasíte? Takže. Dajte prosím like a odber pre mňa. GG. Lebo ja som totálne GG. S prachmi som s tým dobre, ale golden úplne dobre. Nie. Kámoško. Gold vec. Môžeme... Takže zatiaľ čus.